Pozeráte sa na oslavu narodenín jedného z najlepších slovenských reštauratérov Andreja Pšenicu. Priatelia ho familiárne oslovujú gastrobarón, pretože svojmu oboru rozumie viac než dobre. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Andrej, veľa šťastia, zdravia. Andrej sa prednedávnom presídlil do Hamuliakova, kde ako inak stvoril Gútor Kúriu ako miesto, odkiaľ pocestný nikdy neodíde, ohľade a smede. V gastre sa Andrej pohybuje pekných pár vôčkov a vždy presne vie, čo milovník jedla potrebuje. Tentoraz však prišiel na psa mráz a hostiteľom, ale aj hosťom bol práve on. Oslavoval svoju 56-ku a gratulantov nebralo konca kraja. Ako sa bavíte, ako sa vám tu páči? Myslím, že je to fantastické, krásne prostredie. A veľmi prospelo aj to, že je vonku teplo, takže terasa, ktorá sa nachádza pred týmto podnikom, je naozaj očarujúca. A samozrejme, že základ dobrej zabavy je kvalitná hudba a myslím, že táto práve dneska je. Veľmi vynikajúca atmosféra, dobré jedlo, dobrá hudba, dobrí ľudia, takže úplne fantastické. Mamina, aký je Andrej si? Veľmi dobrý. Po koľkýkrát oslavuje 18? 56 krát. A dostane ešte občas takú nejakú výchovnú facku? Jako? Či dostane ešte občas výchovnú facku od vás? No, mohol by dostať, ale nedostane. Samozrejme, Andrejovi gratulovala jeho priateľka Lucia. Bola to práve ona, ktorá mu pripravila narodeninovú tortu a napokon aj oslavu. Poznáte ho dlho, spomenete si na to prvé stretnutie, kedy ste sa zoznámili, za akých okolností? Prvé stretnutie súviselo s jeho operáciou u nás v nemocnici, takže poznám ho ako pacienta zo začiatku a teraz už aj ako kamaráta. Tak počkajte, to poznáte tým pádom veľmi detailne, detailnejšie ako ktokoľvek iný na tejto planéte. Aký je človek? Skúste ho popísať. No, znútra vyzerá tak ako všetci ostatní, aj keď som ho neoperoval, ja operoval kolega, ale zvonka tým, že je väčší, tak má aj srdce veľké, ale v dobrom má veľké srdce, čiže je to veľmi dobrý človek a kamarát. Tu vám niekto našepkával, že veľký srdciar, že áno. Súhlasíte, áno. Má úžasné srdce a toto všetko sú jeho veľmi dobrí kamaráti, takže naozaj žije kamarátmi. A keby sme mali povedať, že v čom sa to jeho veľké srdce prejavuje, nejakú konkrétnu skúsenosť, nejaký konkrétny zážitok, máte páni taký? Že úplne vo všetkom. Naozaj, takéto práve tak veľké srdce. Áno, že rád sa rozdá. Rád je štedrý ku kamarátom. Tu padajú samé komplimenty a takisto aj dobré hodnotenia tých party, ktoré tu on robí. Čo všetko ste tu už zažili vy napríklad, keď ste sa s ním bavili, alebo nielen tu, ale aj na nejakej inej akcii? Myslím, vždy dobrá atmosféra, vždy dobrá nálada. Je úplne jedno, akí ľudia. Všetci ľudia, ktorí sú jeho kamaráti, sú príjemní ľudia. To znamená, že človek sa cíti úplne úžasne a perfektne. Zabava, vždy chce človek ostať až do konca. Čo ste mu zaželali? No, ja z mojej profesie len zdravie, áno, aby sa už neobjavil u nás v nemocnici. A nech je stále taký, aký je. Andrej, čo by niekdajší hudobník svoje husličky máš na poruke, je do hudby paf, a tak sa jeho Gútor Kúria stala podobne ako pri iných jeho projektoch centrom hudobného života v Hamuliakove. Aký je Andrej kamarát? Veľmi dobrý, 100% človek a vždy... To je človek, ktorému keď sa zavolá, tak nepovie nikdy nie. Máme nejaký zážitok taký, ktorý ešte svet nepozná, mohli by sme ho takto verejne povedať? Tak veľa my máme s Andrejom krásne, nakoľko aj podniku v Momobar v Bratislave sme tam začínali mu hrávať s kapelou, takže máme krásne spomienky spolu. Čo sme zaželali Andrejovi? Prajem mu veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, veľa, veľa priaznivcov, lebo má vynikajúcu kuchyňu a je to človek number one. Andrejovi teda želáme zdravíčko, šťastíčko, ešte veľa dobrých kamarátov a najmä elán robiť tento svet chutnejším, mlsnejším a teda šťastnejším. Tak teda dobrú chuť, priatelia. Z Hamuliakova Martin Hečko a William Šuška.